Mať silné brušné svaly je takisto dôležité, ako mať silnú hociakú časť tela. Keď ho máte silné, pomôže vám to pri cvičení. Keď ho máte slabé, môžu vzniknúť ďalšie problémy, ktoré vás ovplyvnia pri cvičení, napríklad bolesti spodnej časti chrbta. Ďalším cvikom je skracovačka. Je na posilnenie brušných svalov. Ukážeme si teraz 3 základné skracovačky, ako sa majú vykonávať správne. To boli 3 verzie skracovačiek. Teraz si ukážeme najčastejšie chyby. Prvá chyba je tlačenie vlastne brady dopredu, ako keby ste si chceli pomôcť pohybom brady sa zodvihnúť. To bola prvá chyba. Teraz si ukážeme druhú najčastejšiu chybu. To je prehínanie sa v drieku a tým pádom hore to nepotiahnete bruchom, ale cez spodný časť chrbta a skôr to vypadá, ako keby si lahynala kocka, ako keby ste sa pekne odvíjali. Tak to bola druhá najčastejšia chyba. Ešte raz si ukážeme teda 3 základné skracovačky. Jedna je cez pokrčené nohy, len s dotykom rúk kolien. Druhá je až do spriameného sedu. Tretia je presne taká istá ako druhá, len nohy máte vlastne s chodidlami spolu a vytvárate nohami motýlie krídla. Tak to boli 3 správne skracovačky. Teraz si ukážeme bruchovo vise, čo je najzložitejší a najťažší cvik na posilnenie brušných svalov. A toto bolo bruchovo vise.